Nevyhnutným komponentom každej zobrazovanej stránky systému Profitúr je okno tzv. Request systému, unikátneho systému chybových hlásení. Je umiestnené vždy v pravom dolnom rohu akčného stĺpca a slúži pre oznámenie akejkoľvek objavenej chyby, nepresnosti, požiadavky či myšlienky na zlepšenie systému. Koncept celého systému Profitúr je založený na aktívnej spolupráci všetkých používateľov a vďaka poukazovaniu na chybovosť, vypredané kapacity, respektíve iné nezrovnalosti, zabezpečuje nepretržitú kontrolu nad obsiahnutými údajmi a ich prirodzené zlepšovanie. Stačí, aby na nesprávnu cenu, chybu v kalkulácii, texte, respektíve inú poukázal jediný používateľ a táto je okamžite opravená v prospech všetkých. Pritom samotnému používateľovi oznámenie nezaberie viac ako niekoľko sekúnd. Princíp práce s request systémom je užívateľsky mimoriadne jednoduchý. Na chybu systému používateľ poukazuje vždy z aktívneho okna, v ktorom sa práve nachádza a v ktorom túto objavil. Po kliknutí na tlačítko Oznámiť chybu v menu vyberie oblasť, do ktorej chyba spadá pre jednoduchšiu navigáciu. Môže to byť chybná cena, chybný popis, vypredaná kapacita, nesprávne zobrazenie grafiky, prípadne nesprávna funkcionalita systému. Samotnú chybu popisuje veľmi stroho, napríklad prvé dieťa za 1 euro, nesprávne započítaný príplatok za rodinnú izbu, chyba pobytová taxa, prípadne iné. Identifikácia hotela či termínu je zabezpečená automaticky, nie je preto nutné tieto informácie uvádzať. Vďaka tomu je poukázanie na chybu mimoriadne rýchle a používateľa nejako nezaťažuje. Na druhej strane má pre zlepšovanie systému výnimočný význam. Čím viac používateľov prispieva do request systému, tým rýchlejšie a efektívnejšie sa filtrujú chyby systému alebo odstraňujú vypredané kapacity v prospech všetkých používateľov. Na základe takto oznámenej chyby pracovníci Profitúr bezodkladne chybu nájdu a opravia. Používateľa, ktorý na chybu poukázal, informujú o výsledku e-mailom. Komunikácia v rámci request systému je archivovaná a slúži na dlhodobé vyhodnocovanie chybovosti a rýchlosti servisu. Rovnakým spôsobom získavame mimoriadne cenné podnety k zlepšeniu funkcionality systému, respektíve podnety k zvýšeniu komfortu práce so systémom zo strany používateľov. Tieto sú okamžite zapracované do systému. Zabezpečujeme tým kontinuálny vývoj systému na základe praktických potrieb našich zákazníkov. Všetkým súčasným i budúcim používateľom, ktorí sa aktívne zapájajú do request systému a pomáhajú tak systém neustále zlepšovať, úprimne ďakujeme.